Jo, čaute ľudia, moje meno je Pati z Crazyboxu, ja vás chcem privítať pri dnešnom tagu. Dnešný tag by sa mal teda zaoberať tým 10 vecami jak minule, ináč ja vám chcem tam strašne poďakovať všetkým, čo ste ma tam zdieľali na Facebook, proste všade. Je tam asi tak 530 videní, čo som, skoro som odpadol. Ale proste je tam 530 videní asi a ja vám proste za to moc ďakujem aj tým všetkým, čo to zdieľajú na Facebook a to dio. No a teda dnešný tag by sa mal zaoberať tiež 10 vecami, ale 10 vecami, čo milujem na babách. A asi budem točiť aj čo neznášam, to si musím ešte napísať a premyslieť všetko. OK, ja som to už raz točil, lenže to bolo No, dopredu vás chcem upozorniť, že možno to nebude také upravené, jak ten predošlý tag, lebo... Čo som to chcel povedať? Lebo proste to budem uploadovať len cez mobil a už som dal aj uploadovať ten challenge, lenže to asi dám uploadovať cez noc, takže by to tam mohlo byť o takej jednej, druhej. Áno, však v mobile pripojené na Wi-Fi, no to tam môže dať. Dobre, ale nebudem to predĺžovať a začneme. Takže ja som si to napísal, lebo je toho dosť veľa. Takže prvá vec, čo milujem na babách, je to vlastne zdravé sebavedomie, keď sa žena má rada taká, aká je, proste prirodzená, a keď sa žena necíti medzi inými babami ohrozená, ako je to dnešná generácia bab, čo proste sa len predbiehajú, ja som krajšia, tá je krajšia, ona je krajšia, oni sú krajšie, my sme krajšie, všetky sú najkrajšie. Proste to na nich mám rád, keď majú sebavedomie. Potom je to ďalej krása a ich vyžarovanie. Napríklad, keď je žena krásna a každá má vlastne iné prednosti. Neviem, ja som to pochopil tak trocha inak, ale nemyslel som to asi týmito prednostiami, ale prednosti ja neviem, venčenie psa, nie, to sú zase povinnosti. Tak povedzme, že týmito prednostiami, veď to máte za jedno. A vlastne ešte najradšej v tejto téme, v tej dvojke, krása a vyžarovanie, mám najradšej, keď má žena svoje tajomstvo a povie ho iba svoje a vie ho vlastne iba je vyvolený. Ne. Trojka. Mám rád, keď majú dievčatá úplne, že brutal hard, zmysel pre humor a krásny úsmev. To úplne milujem. Vlastne k tejto téme je len to, že keď majú prirodzený úsmev úplne, keď vedia muža rozosmiať, čo už je v tejto dobe ťažké. Myslím, hovorím o mužoch dospelých. Deti, pohodička, to mám také spolužiačky. A vlastne krásny úsmev, akože nám chalanom, aj mužom, dokáže zmeniť celý deň, napríklad do lepšieho, chápete? Do lepšieho, tak. Štvorka je vlastne láska. Mám rád na ženách, ktoré sa neboja prejaviť svoje city, ja neviem, pred verejnosťou, ja teraz možno hovorím o škole. To je taká hovadina. No ne, už keď to tam je, nemôžem to zmeniť. Dúfam, že ich je 10. Áno, je 10. Vlastne, keď sa neboja prejaviť... lebo ako sa mi to čudne drží na hlave. No takže, keď sa neboja prejaviť svoje city pred verejnosťou, ako je napríklad škola, alebo dospelý hocikňo, však ty už si aj za... Rúža forever. No a keď sa nenechávajú ovplyvňovať okolím, spolužiačkami, kamarátkami, to proste nenávidím. To som zažil, poznám takých pár prípadov, no teda, viem aj o sebe. Potom je to ďalej ženské IQ. Ja mám rád baby, ženy, také, keď sú neni múdre, jak Einstein, ale zase ani sprosté, jak René Moravčík. To proste nie, to nemôže byť. Ja mám rád stred. Niektorí gentlemani majú rád proste vysoko inteligentne, niekto jak je Rúža, má menej inteligentných, ty dala všetkým, by dala za cigaretku, za drobné, ty by im ukázala cecky. No dobre. 6. Je to vlastne vernosť. Úplne jej milujem na ženách, keď sú proste verné a vlastne by nemali byť neverné.
Len tak, pre nič za nič. To isté platí samozrejme o chlapoch, o chlapcoch, o mužoch, o všetkých. Sedmička je dôvera. Žena by mala dôverovať úplne na 100%. Na 100%. V zátvorke mám to isté aj muži. Stále. No proste, ale je to stále tak, čo milujem na tých ženách, akože vernosť, dôvera. A teraz je to vlastne osmička, je vlastne chvála. Proste žena, baba by sa mala vedieť aj pochváliť. Pochváliť v tom zmysle, že nie dojdem každý deň do školy alebo na Facebook a píšem tam, že proste že cítim sa prenádherná, úplne best heart brutál, som krásna, pozrite sa na mňa. Alebo také proste. Mala by sa vedieť pochváliť, že lichotí to dosť chlapom, v zátvorke mám aj mne. Napríklad, keď má dievča krásne oči a ja to niekomu... A mala by si to proste priznať. Mala by si to priznať, že má teda, keď má, tak má. Divina. No, teraz už ideme do tých takých uchylnejších častí. Oblia pevný zadok. To proste každého chlap, čo si toto pozrie, chlap, tak proste uzná, že žena by mala mať teda oblí a úplne, že je krásny zadoček. To je pre dospelých, ale aj malé deti, už teda takých puberťákov, proste úplne top. Teda jedna z dvoch topiek a tú druhú, toto bola vlastne devina a desina je vlastne, nesmú chýbať kozy, samozrejme, na to by som ja nemohol zabudnúť. Toto spolu so zadkom tvoria úplne proste postava, je to proste top pre mužov. Zadok a prsia, to hneď na čo sa pozrieš, to z diaľky by si mal vidieť, je prsia. Ne, to zas nie. A ešte tu mám napísané, že proste nemali by byť malé špicaté, teda ja mám taký vkus aspoň, malé špicaté, ale mali by byť proste veľké. No veľké, prirodzené na svoj vek teda. Keď hovoríme o naturáloch, no dobre, nebudem tu rozoberať, aké sú prsia. Proste, mali by byť pekné. Teda aspoň podľa mňa. OK, ale jak sa vám tento tek páčil, už by to bolo teda bohužiaľ všetko. Ešte musím zase natočiť aj ten ďalší. Ale ak sa vám tento tek páčil, tak nezabudnite dať like, ak nie dislike. A ak chcete byť informovaní o ďalších dieloch a tagoch a challengeoch a vlogoch a gamingoch a prankoch a všetkom možnom, tak dajte odber. Ja sa s vami lúčim a čus.